Prestaňme legitimizovať to, čo je nezdravé za to, že je to normálne. No však aj je to normálne. Je normálne ísť, uvediem príklad do reštaurácie a sme tam dvaja a každý na telefóne. Nedávno som bol svedkom a to bolo fakt, že fascinujúce, že kde už sme. Rodina, manželia, 2 deti v reštaurácii, deti na tablete so slúchatkami a rodičia na telefóne. Čo si myslíte? Pomáha to vzťahom? Dám vám jeden jednoduchý tip. Zakážte si telefón v spálni. Zakážte si telefón, keď ste v blízkosti milovanej osoby. Len tieto 2 veci vedia váš vzťah v momente posunúť na inú platformu. Namiesto toho, aby večer, keď ležíte, ste si ešte pozerali telefón, a radšej sa pozerajte do očí partnera alebo partnerky. Porozprávajte sa. Navnímajte daný deň. Spoznajte jej polku ihriska, jej cyklus naplňania potrieb. Aktivujte jej zrkadlové memórie, lebo ona je cieľ, nie je prostriedok. My sme začali žiť životy druhých ľudí. Ignorovanie partnera kvôli telefónu má v dnešnej dobe už aj pomenovanie v angličtine. Volá sa to fabbing, že my vieme, čo sa odohráva v hlavách a v mysli ľudí na opačnej strane zemeguli a nevieme, čo sa odohráva v mysli človeka, ktorý s nami zdieľa prítomnosť. A to len kvôli tomu, že nám zapípa nejaké upozornenie. Čo tým chcem ale povedať je najmä to, že poznáme aj tzv. Oxytocínový paradox. Čím menej očného kontaktu mám s partnerom, tým menej s ním nadväzujem vzťahovú väzbu. Viete, s čím máme najviac očného kontaktu počas dňa? So smartfónom. Podľa výskumov tínedžer denne strávi 7,5 hodina na smartfóne, z toho 4,5 hodiny na sociálnych sieťach. A vy dospelí, ktorým to vyčítate, koľko ste na telefóne? V angličtine sa prítomnosť povie present. A v angličtine sa present povie aj darček. Viete, čo je najväčší darček pre vzťahy?